otázku. Vyzerám na kokot? Nie, dobre, presne tak. Píšte potom dobre a za mňa niekto. Povedz Roman, počujeme sa? Môžeme? Počkaj, nie. No, veď to ti hovorím, že... Počujeme sa. Tu kábel je mimo. Nevadí. Ako by sme mali. Určite. Hello. Máš zapnutý? Mám. Dobre, môžeme. Pýta sa niečo, neviem ani čo Ja, hovoriť. dobre. Daj mi otázku. Som mimo. Dobre, ja len dám otázku. Čo sme sa zúčastnili? Koľko ľudí sa zúčastnilo? Dobre, A dobre, vlastne, viem. Ako toto prebieha ako dnes? to Dobre, prebieha. ideme. Sme na slovenskom pohári na 3. kole. Na súťaž prišli súťažiaci zo Slovenska aj z Maďarska. Dokopy máme 198 súťažiacich. Čo prišli zo súťažia ako sprievod, máme 38 ľudí. Na naše šťastie prišiel nás navštíviť aj zástupca primátora z mesta, čo pán Rigo, čo sme boli veľmi radi. On ako v svojom prvý príhovore privítal všetkých účastnených. Zatiaľ asi toľko. Aké sú vlastne parkoure, stage, aké sú náročné? Tak podľa súťažiacich, ktorí sú na trati, to vám môžu potom povedať tí, ktorí už boli na majstrovstvách sveta a majstrovstvách Európy. Je tu za môjim chrbtom akurát kolega, ktorý na majstrovstvách sveta v Lani vyhral 2. miesto a všetci vravia, že trať je veľmi dobrá, veľmi náročná a nikto nebude mať 90% a každý pôjde domov asi aspoň s 1 nulou. Ešte na akú najväčšiu vzdialenosť sa strieľa dneska? Strieľajú sa od 5 metrov do 45 na rôzne ciele, samozrejme podľa druhu lukov. Kladkové luky strieľajú do 45 metrov, drevené luky strieľajú do 27 metrov a deti, ktorí majú do 10 rokov, oni majú maximálnu vzdialenosť 15 metrov. Dobre, toľko.